Opäť Dvorský už na svojej obľúbenejšej pozícii. Radivojevičov gól! Slovensko vyhráva 1-0. Jenčkov teč Radivojevičovej strely od modrej čiary znamená naše vedenie. Skvelé, a toto presne sme potrebovali naozaj potom, ako sme ustali oslabenie a išli sme do výhody. Veľmi dobrú prácu odviedol Jano Kvan, ktorý je dneska písaný ako 13. útočník, dostal možnosť. Vyklonila na našu stranu. A 70 sekúnd pred koncom úvodnej 20 minútovky vyhrávame 1-0. Toto môže do určitej miery a dúfame, že Švajčiarov zneistiť. Navyše tie baterky by mali dochádzať o čosi rýchlejšie, aj preto veľa energie zrejme Švajčiari venovali do prvej tretiny. A hlavne to momentum dostávame na našu stranu. Naozaj z môjho pohľadu nám pomohlo to oslabenie. Naozaj tam sme videli toho tímového ducha. A ako sa chalani hádzali do strel, my sme tú oslabovku prežili a viac menej v tej výhode, ktorú sme dostali, sme dali úvodný gól a možno, že tá nervozita počiatočná z toho dôležitého zápasu alebo z tej dôležitosti, tak myslím, že teraz nám opadne. Je dôležité, aby sme tú tretinu nejakým spôsobom dohrali v takomto nejakom znení a verím, že nám naozaj ten gól pomôže. Dlhý pás opäť pretečovaný. Jenčko korčuluje za pukom. Dalibor Dvorský a Radivojevič teda s asistenciami pri našom prvom presnom zásahu v tomto stretnutí. Treba povedať, že aj Daniel Jenčko, aj Dalibor Dvorský, dvojica, ktorá v juniorskom veku pôsobila vo Švédsku. Včera sa proti Švédom dokázala presadiť. Vo švajčiarskej mládeži veľa hráčov asi nemáme, ale v každom prípade Daniel Jenčko dúfajme zotrvá na tejto golovej šnúre a že bude našim ťahuňom, aby možno odľahčil alebo sňal to bremeno len z Dalibora Dvorského či Pekarčíka. Tak je dôležité, pretože naozaj Dalibor Dvorský, všetci o ňom vieme, aké má kvality a aj súperi si budú na ňu dávať pozor. To je dôležité, aby sme naozaj tú sily rozložili nielen na tú celú petorku, to znamená, či je to Juraj Pekarčík alebo Daniel Jenčko, ale na viacero formácií. A videli sme ale, v čom je aj Dalo veľmi silný. Udržal ten puk v útočnom pásme, mal tam nebezpečnú strelu, potom znova silný na puku, našiel luku na modrej čiare a z toho padol gól. Ešte však potrebujeme ustať minimálne 23 sekúnd, ktoré ostávajú do konca prvej tretiny. Švajčiari opäť nasťahovaní v našom pásme, ale tento pokus sme dokázali zblokovať. Ďalší nepresný pokus Švajčiarov. Ale opäť sme videli, v čom budeme musieť trošku hru zlepšiť. Naozaj tí Švajčiari nám robia problém, hlavne v útočnom pásme. Preberanie hráčov, zostávajú tam voľní hráči, ktorí nachádzajú škulinky na to, aby ohrozili bránku Sama Urbana. Aj teraz to bol nepríjemný puk, ale Samo je muž na svojom mieste zatiaľ a potvrdzuje tú kvalitu zo včera. Švajčiarsky kapitán na obhadzovaní Graf. Teraz bude veľmi dôležité vyhrať. Toto máme Dalibora Dvorského, ale opäť sa nám to nepodarilo. A ďalší zákrok Urbana. Dá sa povedať, nechcem povedať ľahko prehrať to obhadzovanie, ale jednoducho musíme sa na tú hernú činnosť sústrediť viac. Vrávame o tom často, ale naozaj toto je herná situácia, ktorá niekedy rozhoduje o tom, či dostanete gól alebo nedostanete. Včera sme videli aj v zápase so Švédmi. Jeden gól sme po takejto situácii inkasovali a práve preto by to mrzelo, ak by sa tak stalo aj dneska. Ale Dalibor môže zložiť reparát necelých 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny opäť proti Grafovi súboj. A dvojice kapitánov. Tentokrát sa nám podarilo, ale neúplne ideálne ten puk dostať. Švajčiari sú kompletní a práve muž, ktorý sa vrátil z trestnej lavice, Šler, vyrovnáva na 1-1. Tak to je jednak obrovská chyba, ale Švajčiari sú pri tom puku prví a hneď zakladajú útok, čiže nám sa nedarí nejakým spôsobom udržať v útočnom pásme. Možno teraz, keď za bránkou ostal Cisár, bola to obrovská šanca. Klečka, ale náš druhý gól načepeli, ale Kirš bol proti. Radivojevič posúva puk a teraz zaujímavý teč pred bránou. Opäť tam bol dobre postavený Cisár a ešte Radivojevič.
Už sa k strele neodhodlal. Ideme na pozícii s Pobežalom, ten však trafil Brajlarda. Klečka. Opäť Císar. Dobrý výkrut. Spoza brány možno aj snaha o Michigan alebo lacrossový gól, ale nedvihol puk na čepel. Teraz v závere druhej tretiny zvierame Švajčiarov pred ich bránou. Ďalší pokus, ale zblokovaný. Ešte Klečka. Radivojevič, potrebovali sme jeho ďalšiu dobrú strelu od modrej. Tentokrát však na Klečku a Kirš utiaľ 30 sekundy pred koncom druhej tretiny hru svojim zákrokom. Tak konečne tam povedla iná ako len naša prvá formácia. Áno, a to je presne to, čo som spomínal. Potrebujeme aj iné formácie, aby sa dostávali do tlaku, aby im ukázali to sebavedomie. Videli sme dobré šance v podaní Klečku, v podaní Císara. Naozaj možno málo chýbalo k tomu, aby sme dali gól, ale toto je ten impuls, ktorý potrebuje náš tým. Uvidíme tú prvú šancu v zápäti, potom sme videli dobrú prácu. To je Klečka, ale potom sme videli aj Císara, ktorý mal takisto veľmi dobrú príležitosť. Dobrej práci znova Klečku na hodiny puk. Dobrá práca Tomáša Pobežala pred bránou. Naozaj toto nám možno pomôže. To je ten impuls, ktorý by mi mal priniesť možno niečo pozitívnejšie do tretej tretiny. Madzovanie, ktoré už bude len formalitou, pretože aby potreboval Klečka priamo z buly a rýchlou strelou. O čo sa aj snažil, ale to sa mu nepodarilo. Teraz by sme mohli využiť zaváhanie, využívame gól, Chovan! Je to tam, vyhrávame 2-1. Využili sme a potrestali. Nogli. Teraz sa nachystaný Dorty. Švajčiari sa už usadili v našom obranom pásme. Prichádza pokus, ktorý Urban kryl. To vôbec nebol ľahký zákrok. Sme teraz pod tlakom Gruber. Musel si puk spracovávať nohou a teraz prihrávka, ktorá smerovala na osamoteného Steinera. Podarí sa nám dostať puk do stredného pásma. Stále nie ešte švajčiarsky pokus, ktorý bol zblokovaný. Tak, Švajčiari nás bijú, ale máme puk, Barcík. Nepodarilo sa mu odhodiť na dlhšiu vzdialenosť. Opäť pokus, ktorý bol zblokovaný. Chovan sa tam hádže do striel. Ďalšiu dokázal zblokovať. Už len záverečné sekundy, toto by sme už mohli ubrániť. Dostávame puk do stredného pásma a porážame Švajčiarov 2-1. Tak neuveriteľne dramatické.